Sa z kočovného stanovišťa nového prekočoval som na horčicu. Je tu pole 60 hektárov horčice, vedľa je ďalšie 60 hektárové, asi kilometr. Repka nám odkvitla, takže horčica akurát kvitne po repke, keďže repka je ozimina a horčica je jarina, sa seje na jar. No a už som zakladal aj na roje medníky. Tu nám mám jeden, druhý, tu som dal nízky, tretí, štvrtý a tam je 5. roj s medníkom. A už aj na produkčné rodiny. 1, 2, 3, 4 som zakladal materské mriežky a medníky. Respektíve takto, oni boli na 3 nastávkoch, hej, tie produkčné rodiny. S tým, že boli 2 plodiska, 1 medník. Ten medník sa vytočil a teraz z toho horného plodiska robím vlastne medník a už dávam klasicky len 1 plodisko, 1 medník, hej. Takže ten medník hore, čo bol 3. nastávok, ten je preč, ten sa vytočil, ten je v garáži. A teraz z toho horného plodiska robím medník a z dolného plodisku. Ešte mi treba prejsť celý vozík kočovný. Tu na ešte nie sú pozakladané materské mriežky. No a tak. Dám aj fotky potom z prevozu. Prevážali sme cez 2 noci, pretože bolo daždivo. Je aj strašné bláto. Celé auto je zablatené, vozík zablatený. A prvú noc nás zastihol dážď, začalo pršať niekedy o 3. v noci, takže sme tu previezli len vlastne tú vlečku kočovnú. A ostatné úle, čo sú po paletách, sme prevážali druhú noc, takže 2 nočné smeny sme mali s kamarátom.